Mlčanie nie je sila. Chlap, ktorý mlčí o svojich pocitoch, si myslí, že je skala. V skutočnosti je to len väzeň, ktorý stratil kľúč od vlastného vnútra. Vyrastli sme v tom, že emócie sú slabosť, tak sme ich úplne pochovali. Ale emócie nemiznú len preto, že o nich nehovoríš. Oni v tebe hnijú a to, čo nevieš vyjadriť slovami, nakoniec vyjadriš chladom, hnevom alebo útekom. Vieš, čo je skutočná odvaha? Prestať sa hrať na nedotknuteľného. Zrelý muž nepotrebuje masku skaly. On má dosť sily na to, aby povedal: toto ma bolí. Alebo mám strach. To nie je zraniteľnosť, to je integrita. Tvoje mlčanie nestavia rešpekt, stavia stenu. Ak chceš skutočný vzťah, musíš tú stenu zbúrať. Ako prvý, nedovol tichu, aby zničilo to, čo si roky budoval. Povedz dnes jednu vec, ktorú si doteraz len dusil v sebe. Sleduj tú úľavu.